tak ide. To boli krátke, strašne. Volám sa A tak napustený stan. Volám sa Natália. A mám v plecach želím. Keby si bola ťažko chorá. Mám v plecach želím. Ty kokso. Hovorím nejako inak. Plný kľúca, aby si normálne sila. Nesmej sa. Mám iný hlas? Urob. Nie, ide. O fest ťahaj, fest. Pes úplne normálne, ty dýchy za to. To nejako nepustíš. Plno si na tom kľúce. Ty kokso. Ona mi skočila do pezova to. Však ty mal aj dobrý hlas. Majo. A fest si to tlač. No je sranda. Daj si to. Miro? Nechcem utrať. Už sú len také zvyšky. To by trebalo mať bombu. Tak dá. Treba mať bombu. Není, ne? Treba mať bombu. Cítim sa ako celá. Čo? Ale aké máš pery od toho. Aj ty. Ale ty máš pes. Mandela. Normálne jak s týmto, jak s rúžom. To nejde. Ty musíš hovoriť hneď. Hej, musíš hneď vypustiť a tak. S tým. Prečo? Preto. Budeš mať od toho aj tvára. Glupý. Pero daj si. Nechcem. Môj balón, nechcem to. Pôjde. Zlož si ho pekne. Ja.